Dobré ráno. Privítaj s láskou tento krásny nový deň. Využij nasledujúcich 10 minút na prepojenie so svojou vnútornou energiou. Pohodlne sa usaď na podložke alebo na podlahe. Nohy prekríž pred sebou, dlane polož na kolená a uvoľni ramená. Zavri oči a využij tento moment na spojenie so svojím dýchom. Nádych a výdych. Privítaj tento krásny deň ako nový začiatok a príležitosť na objavovanie. Vyjadri vďačnosť za to, že si nažive, za to, že môžeš dýchať a cítiť. Nádych a výdych. S hlbokým pocitom vdýchni kľud, vdýchni pokoj, vdýchni lásku, radosť. Potom vydýchni s ľahkosťou, uvoľnením a ochotou privítať nový deň. Precíť každý svoj nádych, ako ťa podporuje, ako podporuje tvoje telo, tvoj život. S výdychom otvor svoje srdce láske a vďačnosti. Ďakujem, že si tu. Ďakujem, že využívaš tento moment na odpojenie a opätovné spojenie s hlbšou vibráciou a frekvenciou, ktorá v tebe pulzuje. Frekvencia lásky, slobody, radosti a láskavosti. Nádych a výdych. Nechaj to ísť. Daj si povolenie vstúpiť hlbšie do tohto krásneho pokojného stavu. Vnímaj pocity svojho tela a mysle a uvoľni sa. Nechaj ísť dnešné plány a povinnosti a jednoducho nájdi príležitosť poďakovať za svoj dých, za tento moment, za tento život. Nádych a výdych. Otvor sa všetkému, čo prichádza prostredníctvom tejto meditácie. Vždy, keď sa pristihneš, že tvoja myseľ začína myslieť na budúcnosť alebo na ďalší okamih, priveď ju naspäť k sebe cez spojenie so svojím dýchom. Nádych a výdych. Nech je tento nový deň čistým štítom pre tvoju myseľ, tvoju bytosť, pre tvoje činy a tvoje myšlienky. Nech ti tento nový deň prinesie pokoj a príležitosť začať odznova. S hlbokým pocitom vdýchni a privítaj túto novú energiu, ktorá je v tebe a všade okolo teba. Nádych a výdych. Precíť túto energiu, precíť svoj dých, precíť túto chvíľu. V tomto stave skutočnej prítomnosti a vedomia si predstavme rannú mantru, aby sme privítali pozitívnu a liečivú energiu, ktorá nás bude sprevádzať počas celého dňa. Opakuj si túto mantru v hlave alebo ju použij, ak sa tvoja myseľ začne potulovať a premýšľať. Dnes je krásny deň, plný príležitostí. Som presne tam, kde mám byť. Otváram sa vesmíru a dôverujem životu. Dnes je krásny deň, plný príležitostí. Som presne tam, kde mám byť. Otváram sa vesmíru a dôverujem životu. Opakuj si túto mantru toľkokrát, koľko potrebuješ, alebo si jednoducho užívaj túto pokojnú chvíľu a spojenie so všetkým, čím si. Dnes je krásny deň, plný príležitostí. Som presne tam, kde mám byť. Otváram sa vesmíru a dôverujem životu.
Teraz je čas vrátiť sa naspäť k svojmu dychu. Nádych a výdych. Pomaly sa vráť k svojmu telu, k svojej mantre, k sebe. Hlboko sa nadýchni a s výdychom to nechaj všetko ísť. Precíť svoje telo, precíť svoju prítomnosť, precíť svoju lásku, svoju energiu, ktorá pulzuje v tebe. Táto energia je tu pre teba stále. Nech sa deje čokoľvek. Jednoducho musíš len nájsť chvíľu na upokojenie mysle a spojenie sa s touto energiou. Táto energia je tu stále pre teba. Ďakujem, že si tu. Z celého srdca ti prajem krásny deň. Namaste.